otázka lásky, lebo ako viete, Božena Nemcová bola zalúbená do sama Chalupku. Toto je Sladkovič, tak to je ešte väčšia láska, lebo ten mal veľkú lásku Adelu Ostrovskú a Marínu. Takže... Ďakujeme za vysvetlenie. Takže Marina recitovala si tie nádherné verše, hej, Sladkoviča, ale ja teraz poviem záverečné verše. Marina moja, teda tak znamená ako tie Božie plamene, platia vyslovene na teba, pretože, ale tie hviezdy predsa svietili. Marina Sládkovičová celý život svietila ako hviezda, ale s pokorou k umeniu, s pokorou k divákovi. Ale tie kvety, pekný život žili. Marina Králučová žila vždy pekný život, ako kvety na úbočí. A diamant hrude neznie. Marina, ten diamant, čo máš v hrude, ten ostane pre všetky generácie. To je odkaz Sládkovičová. Juraj, ďakujem krásne, áno, zaslúžiš to potlesk. A milí priatelia, máme tu teda ešte tú tretiu lavičku Boženy Nemcovej. Verím, že aj tam si niečo, Juraj, príjemné a zaujímavé povieme. Takže nech sa páči, prejdime tam, aby sme aj túto lavičku slávnostne otvorili, alebo teda odhalili. Tak to chceme dať čo vedieť.